Myslím si, že sme cieľ splnili, to bol jasný, dneska vyhrať. A na šance sme boli určite lepší, keď si zrátam tie tutovky, ktoré som spálil len ja, nie len ostatní naši chalani, takže myslím si, že je veľmi dobrý zápas. Dali sme do toho srdce to, čo sme si pred zápasom proste povedali, že čo rozhodne. To sa ukázalo na ihrisku a to väčšie chcenie proste dneska rozhodlo. Máme 3 body a ideme ďalej. Snažím sa, aby som mohol musel dodať čo najlepšie, čo najviac. A proste keď sú to góly, asistencie, tak neviem, čo viac by ešte mohlo byť. Takže snažím sa to robiť proste stále. Teraz to vyšlo, som rád a konečne som sa presadil aj Strahovický, čo som veľmi rád. A potrebujeme ďalej získovať body. Zápas bol celkom ťažký pre nás. Prvý polčas skúsili sme čo rýchlejšie dať gól. Na konci sme ten prvý gól dali, potom sme skúsili to udržať. Sa nám podarilo dať druhý polčas ešte jeden gól. Zvíťazili sme podľa mňa určite zaslúžené víťazstvo. Keď sme dali ten druhý gól, už sme mali zápas, povedal by som, pod kontrolou, takže určite zaslúžené víťazstvo. Samozrejme sme hrali dôležitý zápas. Myslím si, že hrali dve mužstva, ktoré určite by mali patriť do ligy, ale dúfam, že tento rok sa nám to podarí a potom budúci rok im. Ono je veľké bonus, keď dáte možnosť prvý štandardky hneď gól, ale dnes nám to nevyšlo. Dúfam, že nám to ide v iných zápasoch. Futbal je krásny v tom, že nepadajú góly iba po nacvičených nejakých veciach.